Ahojte všetci. Volám sa Kristín a vitajte na mojom kanáli Posla posledných časov. Pre mnohých z vás, ktorí sledujete a ste pripravení na príchod Ježiša, nebudete musieť čeliť Božiemu hnevu, avšak mnohí veriaci a cirkvi, bohužiaľ, zažijú Boží hnev. Boh je nahnevaný a má na to všetky dôvody. Boh prehovoril a vyhlásil dôvod svojho hnevu, aby ľud pochopil, prečo bude jeho hnev uvoľnený. Takže znova, tí, ktorí sú pripravení, ostražití, bdelí a pripravení na bezprostredné vzatie, nebudú, a ja to zopakujem, nebudú zažívať Boží hnev, budú vzatí pri vzatí. Boh je nahnevaný len na tých, ktorí sú neposlušní a nevedomí, a existuje mnoho a cirkví, zborov, na ktoré je Boh nahnevaný. Jeho hnev príde na tých veriacich, ktorí ho nahnevali, zachráni vyvolených. Ježiš odstráni svoju nevestu. Tesne predtým, ako Boh uvoľní svoj hnev, takže mi dovolte prečítať správu, ktorú som dostal od Boha. Odstránim svietnik, vyvolení budú stáť, zatiaľ čo odstránim svietnik. Môj ľud opustil moje zákony a moje predpisy. Už ma nepoznajú. Vytvorili si svoj vlastný obraz o mne, je to výmysel ich mysle. Hovorím vám, nepoznáte ma, preinventovali ste ma, vytvorili ste si svoj vlastný obraz o mne, vytvorili ste si svoj vlastný obraz Boha, fabricovali ste lži o mne, opustili ste moje zákony a predpisy. Čo je dobre na tom nasledovať staré? Hovoria, že musíme preinventovať Boha, aby sme vyhoveli našim účelom. Vytvorili ste nového Boha a uctievate ho. Ja som Boh a nikdy sa nemením. Fabricovali ste lži o mne, aby ste vyhoveli svojej agende, ale už ma viac nesledujete. Áno, som milujúci, ale som aj hnevajúci. Odstránim svoj svietnik. Keď odstránim svoj svietnik, pocítia to, budú to vedieť. Už nie som s nimi, pretože zabudli na svojho Boha. Nahrádzajú ma iným. Už to nie som ja. Nahrádzajú ma falzifikátom. Moja agenda nezapadá do ich agendy. Takže odstránim svoj svietnik od nich. Nebudú schopní stáť, keď od nich odstránim svojho ducha. Budem rýchlo odstraňovať svojho ducha od nich. Budú kričať, keď odstránim svoju prítomnosť od nich. Už nebudem medzi nimi, môj vyvolený bude stáť, zatiaľ čo oni padnú. Budú kričať a rozplakať sa, budú neútechou. Tento svet na mňa zabudol, nahradili ma idolmi. Prichádzam s plameňom ohňa, ktorý spáli veci. Bude to deň hnevu. Ukážem im, že ja som Boh. Na ten deň sa budú ľutovať, ale pre nich už bude neskoro. Kto môže odolať môjmu hnevu? Keby ste ma poznali, rozpoznali by ste môj hlas. Počúvali by ste, ale môj ľud na mňa zabudol. Už ma neúctievajú. Je to výtvor ich mysle. Je to niečo, čo nepoznajú. Vec, ktorú vymysleli, nebudú schopní obstáť v môj deň. Boh, ktorého vaša myseľ vymyslela, vás sklamal. Verili ste klamstvám, niečomu, čo ste vymysleli a nebolo pravdivé. Snažil som sa vás oživiť, snažil som sa vás varovať v ten deň, keď konám. Budete vedieť, že som ten istý Boh. Nikdy sa nemením. Odstránim váš svietnik, ktorý vám dával svetlo. V tme zostanete pozadu v tme, keď ho odstránim. Otočím sa od tých, ktorí používajú moje meno nadarmo pre svoje vlastné účely. Pokračujú v tom, čo je v mojich očiach zlé, zblúdili. Nepodriaďujú sa mi, už ma nehľadajú, ale svoj idol, ktorý vymysleli. Vytvorili falošného boha, mnohí slúžia mamonu, používajú moje meno na finančný zisk. Obracajú sa k mamonu, mamon je ich boh. Milujú tento svet, obracajú sa k kapitálovému zisku, takže odstránim svoj svietnik,
pretože si to nezaslúžia. Čakal som a čakal, aby sa vrátili ku mne, ale milovali svoje cesty, boli príliš tvrdohlaví, aby počúvali. Zlí zaplatia za svoju zlobe, nastane hrôza, keď odstránim svojho ducha, tma ich premôže. Odstránim svojho ducha a svetlo bude vzaté, nastane veľká tma, duchovná a fyzická. Mnohí zomrú z hrôzy. Veľká tma príde na zem, bude hustá bez svetla, mnohí podľahnú strachu. Oheň bude padať z neba, keď odstránim svoju nevestu, svoj majetok, odstránim to, čo je moje. V ten deň hrôzy mnohí podľahnú strachu a zomrú. Snažil som sa vás varovať a pripraviť, pre mnohých bolo neskoro. V deň, keď konám, budú vedieť, že som Boh a nikdy som sa nezmenil. Som hnevlivý a vylejem svoj hnev. Tí, ktorí ignorovali moje varovania a posmievali sa mojim poslom, podľahnú môjmu hnevu. Veľké nebezpečenstvo príde na nich a nebudú schopní uniknúť. Áno, vylejem svoj hnev a budú bez útechy. Budú utekať pred hrôzou, ale nebudú schopní uniknúť. Uzavrie sa to na nich ako pasca. Príde to náhle, nečakane. Môj verný zvyšok, budete veľmi blízko nebezpečenstvu. Keď nebezpečenstvo príde k vám blízko, pozrite sa hore, vaše vykúpenie je na dosah. Nepodľahnite strachu, nevzdávajte sa hrôze. Môj hnev nie je pre mojich verných, môj hnev je pre neveriacich, nevedomých a neposlušných. Poslal som svoj hlas a oni ho ignorovali, posmievali sa mu a opovrhovali ním. Odmietli môj hlas, môj ľud ma nepozná. Zabudli na moje cesty, ja som Boh a nikdy sa nemením. Varujem vás pred katastrofou. Ak vás milujem, varujem vás. Môj ľud zabudol na moje cesty. Obrátili sa na fragmentáciu svojich myslí. Vytvorili idol a uctievajú ho. Už to nie som ja. Je to výtvor ich myslí. Znovu vymysleli svojho Boha. Aby vyhovovali svojim túžbám, ich srdce nie je za mnou. Tento nový Boh, ktorého vymysleli, ich nezachráni. Ja som Boh Mojžiša, Boh Abraháma. Nikdy som sa nezmenil. Uvidia to, pocítia to, keď prídem k ním s súdom. Kto ste, aby ste ma nahradili? Kto ste, aby ste ma znovu vymysleli? A moje deti nasledujú ich cesty. Milujú to takto. Milovali nového Boha, ktorého si vytvorili pre seba. Otočili sa od starého, znevažovali ma a nahradili ma novým. Kto ste, aby ste ma znovu vymysleli? Kto ste, aby ste ma nahradili? Prídem s súdom a nebudete schopní to vydržať. Prídem, aby som vás súdil. Ja som Boh. Nahradili ste ma idolom vo svojom srdci. Tento idol vás nezachráni. Nahradili ste moje slovo svojimi knihami napísanými ľuďmi, odvrátili ste sa od mojich ciest, už viac, nenásledujete moje cesty, zriedili ste moje slová svojimi myšlienkami vytvorenými ľuďmi, už viac, nerozpoznávate môj hlas. Keď ma zavoláte, nebudem počúvať. Kde je váš Boh, ktorého ste vymysleli? Poďme zistiť, či bude počúvať, zavolajte svojho Boha a uvidíme, či dokáže odpovedať. Som nahnevaný, že ste ma nahradili. Budem vás súdiť, keď prídem. Kto ste, aby ste menili moje cesty a preinventovali moje slová? A tu končí prorocké slovo Boha. Ako vidíte, hnev Boha prichádza z dôvodov, ktoré Boh vyhlásil vo svojom slove vyššie. Prichádza to do cirkvi, k veriacim, do domu Božieho. Malachiáš 3:2 hovorí, ale kto môže prežiť deň jeho príchodu? Kto môže obstáť, keď sa objaví? Zjavenie 6:16 hovorí, veď prišiel veľký deň jeho hnevu a kto bude môcť obstáť. Na začiatku tohto prorockého slova Pán povedal, dialekt bude stáť zatiaľ, čo ostatní padnú. A vo všetkých víziach som videl, že za nimi padli na kolená v veľkom zúfalstve a hrôze, keď si uvedomili, že zostali pozadu. Hnev Boha prichádza. Veľký a hrozný deň Pána. Musím vás varovať. Boh uvoľňuje varovania po varovaniach. Amos 3:7 hovorí, veď Pán
ktorý sa vznáša, nerobí nič bez toho, aby odhalil svoj plán svojim služobníkom, prorokom. Takže, milé sestry a bratia, pripravme sa, pretože vaše vykúpenie je na dosah.